Víte, čo to je? Urvený plechený šrot. Uče. Ďalší. Ako sa to tu kopí. Vážený, toto už nie, to posledný raz toto robím ja. Nepýtajte sa ma, či to predám, není to moje. Keby to bolo moje, tak vám to dám zadarmo, ešte liter páleného k tomu. Takže takto si tu žijem na konci roka. Bežne to nerobím, ale poprosil ma jeden známy, že jeho chlapec alebo vnuk, lebo čo, to hodil volať do škarpy, alebo do medzi, tak to bolo aké zmrskané, trochu to dať dokopy, ale však je tu toho moc, tak neviem čo s tým vôbec. Kolesá sú hranaté pomaly, motor nejde, v podstate ide, ale nereaguje na plyn. Ventil bol bez vôlisací a podobne, chrontavý filter. Ale čo som trošku polaboroval s karburátorom, trochu to ide, ale ešte s tým bude roboty. Výfúk, koncovka, deravý, prerazený, prázdny, bez vaty, klasika. Vyfúkané všetko. Máte tu voľakých 70 motohodín, ale na tí hodiny tá motorka strašnou stave. Dnes predný tlmič teče. Akože bez investícií to nebude. No. Stupačka zohnutá, tento stupačkový držák. To som nejako vyrovnal, tu trošku vyvarel. Takéto sračky, čo vám poviem. Všetko dobré, do nového roka, vážení. Uvidíme sa v novom roku.